ďalšom vlogu. Dnes sme sa rozhodli točiť, lebo konečne sme si mohli obrieť hľubu. A je krásny deň. Takže vlogujeme. Botičky. Je mikrofón. Všetko máme, fungujeme. Dobre. No, ešte som chcela povedať, že mám odložené zábery z Maťkovej oslavy spred asi týždňa a pol, takže teraz vám ich tu hneď po tomto klipe niekde vložím, aby ste si mohli teda vychutnať zábery z Maťkovej oslavy. A potom pokračujeme zase v tomto dni. Teraz sa trošku vrátime do minulosti. Dnes je 24. februára a Maťko má 27 rokov. Takže ako prekvapku som mu teraz urobila také narodeninové raňajky. Idem ho sem zavolať a ukážem vám zatiaľ, že ako vyzerajú. Ešte tuto máme takéto balóny narodeninové. Sedmička je naopak. So sedmičkou sú stále nejaké problémy. Ty ešte ostaň v izbe. Toto sú raňajky, čo som nachystala. Robila som takéto hrubé palacinky. Americký štýl. Tu máme navrch ovocie, kto chce, tak si môže dať agave, sirupina, butter a kávičku. Takže ideme zavolať. Maťka, ty si nemal počúvať? Ja som nepočúval. Dobré ráno. Ako sa cítiš? Staro. Ale no, cítim sa fantasticky. Tak je dobre. Poď, ukážem ti, čo som ti nachystala. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Maťko, veľa šťastia, zdravia. Jú! Ďakujem krásne. Palacinky sú super. Oh, toto je darček. Toto. Ale nie, ešte počkaj, ešte pankejky majú topping. Áno. To je iba pre tvoje potešenie. Áno. V tomto šľahači. Oh boy. Šľahačka. Takže toto je proteín pre tebe. Homemade šľahačka. Dobre, môžeš si rozbaliť darček. Zabaliť som ho. Môžem, ale ja nemám úkoľ, ale nebudem vidieť. Počkaj. Dobre. Aj. To je iba taká drobnosť. Drobnosti sa cení. From Pauli. Čo si myslíš, typni si? To je dobre. Vidím tam nejaké, ale taký chrbát, taký. Kulturista to nebude, ale bude to možno konor. Dobre. Dobre, čo? Perez. Sa mi páčil ten citát. To je fantastické. Áno. My trošku si s Maťkom fičíme na MMA. Áno. No, daj trošku ranného boxu. Teda športu bojového. No, poviem MMA a poviem potom box. Vidíte, ako sa v tom vyznám. O 3 roky 30. O 13 rokov 40. Pre všetkých hejterov, čo si mysleli, že neviem variť. Jo! Pauli je to. Banánik, agave sirup. Ovocičko, šľahačka, mnou ručne vyšľahaná. Domáca. Tuto sa črta nejaká iná kombinácia. Maťko je kráľ overloadu. To ešte počkajte, čo pôjde na vrch, toto je len začiatok. Počkajte, ja som ešte neskončil. Áno, to si prosím, ďakujem. Musela som to robiť v takomto šejkri, lebo on je dostatočne vysoký, čiže mi to nefliaska potom všade. Ideme na to, priateľ. No, ale chcela som sa vás spýtať aj, že ako sa máte, aj že čo máte nové, akože čo sa deje vo vašom živote, by som chcela vedieť.
lebo momentálne ja stále riešim diplomovku a teda školu, tieto povinnosti. Ale minule mi napadlo, akože v rámci YouTube, lebo viete, keď píšete diplomovku, tak riešte všetky iné veci popri tom, len hlavne nie tú diplomovku. Takže mi napadlo, že by som chcela začať možno taký seriál na mojom kanáli a volalo by sa to, že Kávička s Pauli alebo nejak, tak. A najbližšia tá prvá časť už vyjde niekedy čoskoro. A chcela by som teda tam rozprávať o takých kadejakých témach, neviem, aby to obohacovalo. Takže tak. A ak by ste mali nejaké teda nápady na videá, nejaké konkrétne, tak tiež by môžete dať vedieť nejako, že o čom. Tak akože len zhruba, čo mám zatiaľ rozmyslené, tak by som chcela rozprávať napríklad nejaké také podobné otázky, ako ste sa ma pýtali aj v Q&A. Čiže aj možno o viere niečo viac, možno spomenúť nejaké také ženské problémy, možno že aj vzťahové veci a podobne a taký pokec. Tešíme sa, Paulinka. Teším sa aj ja. Ľudia, čo študujete rastliny? Ako to, že tento strom má listy? Aj v marci. Veď listnaté stromy opadávajú, nie? Sú aj listnaté stromy neopadavé? Pozri, aký je ono. Vidíš? Ako? Pozri, aký je. On sa tak obýva. Bavíme sa o tej soche. Hviezdoslav si myslíš? Dobre, ja mením teraz svoj tým, že to nebude Hviezdoslav, ale že to bude Jan Kalinčiak. No tak podľa mňa to bude buď Štefánik alebo Hviezdoslav. Štefánik to nebude, Štefánik taký plášť nenosil. Andrej Sládkovič. Nie? Vieš, čo bola sranda? To by mala byť by the way Janko Král, keď už sme sa Janko Král. Ding! Je to Janko Král, dobre, takže naše typy boli zlé od začiatku. Na toto obdobie sa ale neteším z tohto dôvodu, že budete mať biele tenisky a budete ich musieť prať každý týždeň. Alebo aspoň každý druhý. Je to Janko Král, je tam normálne napísané, že Johnny. Prečo on s palicou sa zobrazuje? To by som mala ja vedieť skôr, nie? No, ty literátka. Janko Král, to on bol taký revolucionár. On je tam bližšie. Po anglicky Johnny King. 4 zaujímavé fakty, ktoré si naštudujem doma a dám vám sem, nasledujú teraz. Janko Král sa narodil 24. apríla 1822 v Liptovskom Mikuláši. Bol jeden z prvých spisovateľov, ktorí začali písať vtedy v modernom slovenskom jazyku, ktorý bol kodifikovaný v roku 1843, čiže v Štúrovčine. Je po ňom pomenovaný sad Janka Kráľa, v ktorom sa nachádzame a je pochovaný v Národnom cintoríne v Martine. Pavli, čo si si kúpila akorát? Plavky na dovolenku, ktorú sme včera zabukovali. Kam ideme na dovolenku? Do Toskánska. Wow. To už asi je koniec tohto vlogu, by the way. No. Tak vidíme sa v ďalšom videu.